Takže vážení prítomní, milí priatelia, ja som sa veľmi potešil, hneď ako som sa dopočul, že ide byť konferencia s takouto témou, aká je, pretože ja na Slovensku vlastne s touto hlavnou myšlienkou, čo si robím už od zamatovej revolúcie, tých 19 rokov. V 90. rokoch som mal časopis, ktorý sa volal Sofia s podtitulom Čtvrtletník pro uvedení duchovních, etických a estetických hodnot do života. Pozrite na tento diagram. To je korelácia medzi demokraciou a filozofiou vo svetových dejinách. To je časová os. Tie farby veľmi nevidíte, ale sú to dve krivky. Jedna krivka je počet demokratických režimov v dejinách, tých bolo vyše 500 od starých Atén a ešte skôr. A tá druhá krivka, to je krivka tvorivosti vo filozofii, čo je v podstate počet slávnych filozofov ešte ohodnotených, že akí boli významní a tak ďalej. Je to prevzaté od sociológov, antropológov, Sorokina, Kröbera. Tu vidno, toto je akýsi poznatok, z ktorého by sa Ján Amos Komenský radoval. Pretože má tri stránky. Poprvé, je to historicko-empirický fakt. Nie je to teória, to nie je len koncepcia. Toto proste je, že ako to bolo. To sú proste po jednom všetky tie režimy a všetci tí filozofi. A vidíte, že to proste je tak, že vždy ide demokracia s filozofiou spolu, teda so schopnosťou a s úsilím o hľadanie pravdy, o samostatné myslenie, o toto. Buď je to jedno aj to druhé, alebo nie je ani jedno. Tak to proste bolo. Keď stúpa jedna krivka, stúpa druhá, keď tá filozofia odchádza, zanikajú tie režimy a potom znovu a znovu a stále. Vlastne nie je demokracie bez pestovania toho filozofického myslenia. Zároveň, po druhé, toto je logicko-filozofická nevyhnutnosť. Čiže je to určitý teoreticky nahliadnutelný, nejaký nevyhnutný vzťah, ktorý veľmi ľahko pochopíme, keď si uvedomíte, že demokracia predpokladá nejaké schopnosti duševné, no napríklad to samostatné myslenie a schopnosť rozoznať pravdu od lži, dobro od zla, krásne od ušlachtivé, od škaredého. Keby nie, keby jednotlivec tú schopnosť nemal, tak demokraciu nerobme, to by bol zlý systém. My predpokladáme, keď on má ísť na voľby, že on to vie rozoznať a posúdiť, že nie je len nejaký manipulovateľný a nesamostatný, lebo potom by bolo lepšie, keby nevolil, lebo môže vlastne prispieť iba ku vzdialeniu sa od pravdy a nie k približeniu sa. Potom je lepšie kráľovstvo. A po tretie, tento poznatok o tom vzťahu týchto dvoch vecí je aj náboženským zjavením. A teraz nemyslím zjavenie, že ja nie som vlastne v žiadnej cirkvi, nejakú konfesiu, ale je to všeludské zjavenie, ktoré platí pre všetkých po celé dejiny a všetky krajiny bez ohľadu na konfesie a kultúry. V každej kultúre nájdete zjavenia, inšpirácie toho druhu. V kresťanstve je to archaniel Michael, kde sa hovorí, že on je akousi slnečnou bytosťou, ktorá je na jednej strane darcom schopnosti jasného myslenia, múdrosti, že obdaruje tých, čo sme si ho ctia, korunou filozofie a pravdivého múdrosti. A zároveň on je tou istou bytosťou, ktorá dáva akoby ľudskú dôstojnosť, slobodu, akoby synonymom proste ľudskej samostatnej duchovnej individuality. Čiže v tých starých náboženských zjaveniach, v tých archetypoch, v tých mýtoch, už tam to máte spojené, že toto ako keby je jedno aj druhé je darom jedinej bytosti. A je
Jedno teraz, či sme kresťania a nazývame to tým menom Archaniel Michael, alebo či to bol grécky Apolón, alebo indický Súria, tak zistíte, že tú istú bytosť poznali, vnímali ten istý pravzor v rôznych kultúrach od Indiánov amerických po Čínu. Toho by sa Komenský tešil preto, lebo tu, toto je nejaký druh poznatku, ktorý je po všetkých troch stránkach. Je to syntéza zjavenia, rozumu aj skúsenosti. A všetko navzájom je to akoby skĺbené. No a tá Komenského pansofia je vlastne o tom, že on si uvedomoval, že jedine poznatky, ktoré sú plnorozmerné, majú všetky tieto tri rozmery, ktoré sa nejako sklbia dohromady, že len takéto poznanie sa stáva múdrosťou, ktorá dáva aj morálny podnet a má takú mravnú silu pre reformu spoločnosti. To, že to my máme rozdelené dnes, že akoby rozum ide jednou cestou a srdce inou a že v náboženstve sa má iba veriť a vo vede iba myslieť a filozofii iba špekulujú, teoretizujú a vedci iba merajú a tak ďalej, tak to rozštiepenie týchto troch schopností ľudských je niečo, kde do toho priestoru medzi tým práve prepadá tá schopnosť človeka naozaj poznávať niečo s istotou a za niečím si stáť. Ja robím 20 rokov to, že som skúmal dejiny, aj ako matematik, štatisticky, a zaujímali ma príčiny kultúrnych rozkvetov a pádov civilizácií. Robím tzv. Krivky tvorivosti, teda o všetkých možných oblastiach umení a vedy a náboženstva, ako keby dejiny tvorivých umeleckých štýlov a ideí filozofických a sociálnych štruktúr, aké kedy boli a aké boli zjavenia náboženské. A hľadám a nachádzam v tom určité zákonitosti, určité periodicity, synchronicity. Nadviazal som pritom na niektorých, ako Arnold Toynbee, historik, ktorý mal veľmi dobrú štúdiu kedysi o týchto príčinách zlatých vekov. A takisto ako jemu aj ďalším jednoznačne, čo sa dá priamo ukázať, proste, keď tie kultúry študujete, že vlastne ten vzostup nie je daný tým, že by to boli nejaké priaznivé podmienky, takzvané, že dobrá klimatické a geografické, alebo dostatok peňazí, alebo niečo. Naopak, Toyn by krásne ukázal, že to bolo skoro vždy naopak, že v nepriaznivých podmienkach nastal skok kultúrny niekam. Že keď bol nejaký úder, otroctvo, nedostatok, nejaký problém, nejaká prekážka, nejaká výzva, on to nazýva, takže vtedy mohlo nastať takýto skok niekam, keď tí ľudia odpovedali na tú výzvu. Mohli aj neodpovedať, je to niečo, čo už je zo slobodného rozhodnutia. Ale väčšinou ľudia iba v tej krízovej výzve odpovedali. On hovorí, že keď boli schopní vydať zo svojho stredu tá spoločnosť nejakú tvorivú elitu, ako tých svojich najlepších, ku ktorým mali aj mravnú dôveru, takže vtedy ako keby tvorivo vytvorili niečo nové, že sa preorganizovali tie vzťahy etické alebo nový spôsob spoločnosti alebo nejaký vynález alebo proste nejak inak sa duchovne transfiguroval vlastne tá spoločnosť, tak vtedy zrazu predbehli, nielen že vyriešili svoj problém, ale predbehli úplne tie okolité kultúry, stali sa vzorom a všetci sa ešte museli od nich učiť. No, hovorí krásne, že osud kultúry závisí od toho, že či dokáže zo svojho stredu vydať týchto tvorivých jednotlivcov, ktorí potom vedú takým spôsobom, že kvôli svojmu mravnému profilu vlastne ich tí ľudia dobrovoľne väčšina nasleduje. A zánik kultúry je len vždy vtedy, keď to nedokážu, alebo keď tá tvorivá
nejaká lepšia časť to stratí tú tvorivosť alebo stratí ten mravný kredit, začnú už vládnuť nie tou silou osobnosti, ale už len potom políciou a násilím alebo nejako tak. Vtedy sa odštiepi vnútri spoločnosti rôznečne tie frakcie a tak ďalej, ktoré už bojujú medzi sebou. Čiže jak tá mravná sila odíde, spoločnosť sa trieští a navzájom sa vyčerpá vo vzájomných bojoch a plýtvaní. A tzv. Zániky spôsobené zvonka, že povedzme by rímska ríša zanikla vpádom barbarov, tak to je zdanlivé. To je asi také, že ako keď zomriem na chorobu, ale preto, že som bol vnútorne slabý, že už ten imunitný systém môj vlastne bol tak slabý, že ma premohli nepriatelia zvonku, ktorí by inak ale nemali šancu. Potiaľ sa dostali mnohí antropologovia a sociologovia, ja som to potiahol ďalej a hovorím, že tie výzvy, alebo teda pozorujem v dejinách, že tie výzvy nie sú len vonkajšie, na ktoré musí každá spoločnosť odpovedať, že nejaké vonkajšie ťažkosti, ale že k nám tu pristupujú aj vnútorné výzvy ako z duchovného sveta, z kolektívneho nevedomia, nadvedomia. Zvnútra sa vynárajú určité duchovné impulzy, ideály, výzvy, inšpirácie, zjavenia, s ktorými my reálne vlastne musíme nejako zápasiť a sa s nimi vyrovnávať a riešiť ich. Mňa zaujímalo v dejinách vždy, že s akými úlohami, ideálmi, problémami obsahovo, duchovne, kedy ľudstvo zápasilo, o čo išlo v tej dobe, aký bol duch doby. A tie doby sú rôzne, striedajú sa, často sa vracia, ako keby podobne v takých renesanciách, nejaký znova taký pravzor určitých hodnôt a problémov typických. Popísal som to v mojich knižkách, tie zistenia, nemám čas dávať veľa príkladov. Niekedy bývajú také doby typu romantizmus, že ľudia ako keby riešili problém lásky, problém zušľachtenia púdu. Časť je schopná dať odpoveď na to nejakým sublimáciou do umenia krásneho básnictva alebo do mystiky náboženskej. Väčšina upadne tak, že ich tie pudy úplne zmetú, proste nejaké orgie alebo revolúcie nastanú. Proste sú iné doby, kedy akoby hlavnou témou je tá otázka pravdy, tak ako to povedzme bolo v tom starom Grécku, že čo je vlastne pravda, ako to zistíme, pojmy. Relativizmus sa rozmôže, že to je všetko relatívne a tak, ale zároveň to vydá ako kvet nejakých ľudí ako Platón alebo Sokrates, ktorí v tej dobe ako reakcia chcú dokázať, že je pravda, je niečo, proste to skutočné poznanie, že existuje. A ako toto som pozoroval, tak vlastne som ukázal a dokázal som matematicky, štatisticky sa dá ukázať, že existujú určité vlny, že sa vracajú určité témy, určité archetypy, určité hodnotové rebríčky a štýly a určité akoby nálada doby, to, čo Nemci volajú Zeitgeist, duch času, a že to nie je náhodné, že sú tu určité periodicity pravidelné a že sú to synchronné vlny, že to príde súčasne v Amerike predkolumbovskej, v Európe, v Ázii, na Novom Zélande. Tí ľudia nemali žiaden kontakt v starších dobách a predsa tie isté myšlienky, tie isté problémy, tie isté nejaké estetické ideály v nejakej podobe, ale vidíte spoločného menovateľa. Čo ako by tu niečo pôsobilo, že nezávisle od seba príjmajú vnútorne ľudia rovnaké, zvnútra sa im vynoria rovnaká inšpirácia, ideál a nejako na to reagujú. Najznámejším takým príkladom je axiálna epocha, ktorú popísal Karl Jaspers, to je jedna známa takáto synchronicita, že okolo toho 600 až 300 pred Kristom zrazu sa vynorili veľkí myslitelia od Číny, Indie, Grécka, Perzie s rovnakými hlavnými myšlienkami, ako keby sa boli dohodli. Ale nedohodli sa, nevedeli o sebe a predsa mali rovnakú inšpiráciu. Je záhada, odkiaľ to nikto nevie povedať.
Ja som ukázal v mojej práci, že sú stovky týchto synchronicít a že je v tom systém, ktorý je naprosto presahuje ako mysliteľnú náhodu štatisticky, že to musí mať nejakú skrytú príčinu. Vysvetlo, že ten systém, že ako sa vracajú tieto vnútorné inšpirácie, bol dávno známy v stredovekej angelológii, čiže v náuke o anieloch, ktorá už je predkresťanská a bola známa v starom Egypte a v Babylone, kde si to ľudia, povedzme, vysvetľovali tak, že to sú archanieli, alebo božstva, alebo múzy, ktoré sa v takých cyklických zákonitostiach vracajú, striedajú a každý z nich je chvíľu duchom času, inšpiruje ľudstvo a že oni dávajú tieto duchovné inšpirácie. Ja teraz to nebudem riešiť, či sú to anjeli alebo niečo iné, lebo nemám ani čas, je to veľmi veľká otázka, ale to je úplne jedno. Pre nás teraz nie je podstatné len to, že to je. A či sú to mimozemšťania, alebo sú to archanjeli, alebo niečo, sú to nejaké ušvachtilé impulzy, ktoré nám sa vynárajú vnútri na oltári nášho svedomia a my musíme na ne reagovať, alebo môžete nereagovať, máte slobodu, ako nereagovať, ale vždy s príslušnými následkami. A to sa dá na dejinách ukázať, že ľudia či tak, alebo tak reagovali, nereagovali, keď to nezušvachtili, tak to zmietlo tie kultúry, ten impuls a sa to premenilo na nejaké sociálne hnutia a konflikty alebo niečo. Čiže k čomu, čo tu hovorím vlastne, že ten duchovný svet je nejaká realita, ktorú my vnímame vnútorne, ste nejakým okom srdca alebo zvnútra, ale nie, toto nevzniká v našom mozgu, lebo potom by to neprijímali nezávisle od seba na oddelených miestach, keď o sebe nevedia v rovnakej chvíli rovnaké myšlienky. Je to niečo, čo prichádza naozaj, je to ako zjavenie alebo inšpirácia a toto je vlastne to, že ako by som znovu objavil tú náuku o anieloch, že pod tými strážnymi anielmi a anielmi duch času alebo duchovia národov a tak ďalej, že to označuje niečo reálne, čo empiricky môžete v dejinách pozorovať a sú to určité duchovné impulzy. A teraz pre mňa tá cesta cti, aby som nadviazal človeka, jednotlivca v spoločenskom dianí, by som povedal, je v tom, že som verný tomu, čo sa mi na tom oltári môjho srdca zjavuje ako tento najušľachtivejší impuls krásy, pravdy, dobra, o čom som vnútorne presvedčený, že to také je. A že tomu mám byť verný a sa držať toho, napriek tomu, že spoločnosť ma straší a láka iným smerom. A tam, hovorím, že dejiny sú dôkaz toho, že tam, kde toto ľudia urobili, kde dokázali sa aj viacerí spojiť, že dokázali v nejakej obyčajne v kríze, keď už im nič iné nezostávalo, ale keby aspoň v tej kríze, že siahli už po tom poslednom vnútri, po tom poklade duchovnom a predsa si povedali, zmeníme sa my seba nejako eticky alebo musíme nejako inak myslieť a ten mravný impuls, to požehnanie, že áno, konečne teda, že robme niečo so sebou, že to je to tajomstvo tej tvorivosti. Tvorivosť je niečo, čo psychológia vôbec nevie definovať ani nevie, odkiaľ to prichádza. Ja tvrdím, že tá mravná statočnosť byť verný tomu svedomiu, kde sa zjavujú nejaké skutočné vôľa nebies, nejakých vyšších, ušvachtivejších bytostí. Takže to je to tajomstvo, že dostanem tvorivosť. Len to skúste. Buďte mravne statoční, stojte za tým, čo vnútorne cítite a nenechajte sa pomýliť spoločnosťou a zrazu vám začne niečo pomáhať a vy máte riešenia v tom v živote sa vám akoby vyrastú riešenia, ktoré by na všetky situácie, ktoré by ste povedali inak, že to je vlastne neriešiteľné. Takže cesta k vzostupu jednotlivca Čechov, Slovákov alebo sveta
Nebudem opakovať to, čo už vidím, že všetci súhlasia, že v čom je tá kríza. Teším sa, že všetci súhlasíte, že kríza vlastne je etická. Vo svojom koreni je to duchovná, etická kríza hodnot. Nemáme my nedostatok hmoty a peňazí alebo niečoho, čo sa stále hovorí. Nie sú peniaze, nemôžeme. To je smiešné. V dobe medziladovej vraj stačilo, neviem, či 3 dni do týždňa pracovať 4 hodiny denne a boli zabezpečení tí praľudia. A teraz si predstavte, koľko milión alebo koľkokrát my máme zvýšenú produktivitu práce vďaka robotizácii a toho. A kde sa to stratilo, sa pýtam. Tak niektorí ľudia pracujú od rána do večera do 10, takže nemajú už vôbec čas na nejaké osobné vzťahy a duchovný život a nejaké seba rozvoj. Už sú iba takí roboti. Pritom pračlovek mal viac voľného času. Na druhej strane niektorí, polovica ľudstva, zdá sa, že sú zbytoční, sú nezamestnaní, hľadujú a sú akoby vôbec nie je možné dať žiadnu prácu. Na jednej strane máme, že výrobky sú prebytok výrobkov, není to kam dať, potraviny sa ničia, vyhadzujú a tak. Na druhej strane niekto má nedostatok. Čo my máme za problém? My proste máme zlé myslenie, my sa nevieme dohodnúť, my máme zlú organizáciu, my proste nemáme nedostatok nejakého proste potravín alebo nejakých produktov. My máme problém usporiadania spoločnosti a nevieme si rady, nemáme víziu. A toto aj veľmi ma raz potešilo, bola nejaká, ešte dávnejšie prezident USA dal vypracovať expertom, že riešenie globálnych problémov. A oni pekne, krásne, pravdivo rozobrali a uzavreli, že riešenie, technické riešenie neexistuje. Je to problém toho, že my, aj keby sme technicky čo bolo a mali pšenicu, ktorá má 10-násobný výnos a neviem aké robotické továrne, to všetko ako sa zmizne, stratí, lebo to zase bude len mať nejaký jednotlivec prospech, ktorý zbohatne, alebo a tak ďalej. Ale že ten problém je, že my, aj keď máme dobré riešenia, že ľudia nechcú, nemajú zlú vôľu, sebectvo a tak, a že nemáme víziu, ktorá by mravne tých ľudí zjednotila k spoločnému činu. A končilo to tým, že snáď jedine tie náboženstvá by vedeli takto ľudí motivovať. Lenže čo? No náboženstva nás nevedia už motivovať. Známy evangelický ten pastor Hans Küng mal ten projekt Svetový étos a pokúsil sa o to. On si predstavoval, že keď sa zídu predstavitelia tých veľkých cirkví a povedia, že buďte dobrí, zlaté pravidlo, nerob to, čo nechceš, aby druhý robil tebe, a tak ďalej, že to nejako ako potom tých ľudí nejako. Ja tvrdím, že to nie je možné v dnešnej dobe. Poprvé preto, že novoveký človek už nebude robiť nič preto, lebo mu to povie nejaká autorita. My sa musíme dostať späť k tým pravdám morálnym alebo nejakému tomu, čo sme mali v kresťanstve úplne novým spôsobom cez samostatné slobodné myslenie. To musíme nahliadnúť, pochopiť. To musí už byť z individuality dnes. To už nemôže byť preto, že mi to povie biskup. A po druhé, je Küngov projekt nemožný, lebo oni sa nikdy nemôžu dohodnúť. Lebo oni všetci majú iba tú tradíciu, tí zakladatelia už zomreli pred 1500 rokmi, oni to zmeniť nie sú kompetentní, majú v tom rozdiely, no tak sa nedohodnú, budú sa iba tolerovať, že ja vás tolerujem, že máte iné náboženstvo. Ale to je málo na spoluprácu. A tu teraz tá moja hlavná myšlienka, že ja vlastne aj celou tým môjim štúdiom dejín kultúrnych a tak ukazujem nielen to ten výsledok, ale tú metódu, že vlastne tá Komenského pancofia, tá syntetická metóda, že nebolo, nie je prežitok, že to on nepochopil, že bol zaťažený ešte náboženstvom. To je reálne a dajú sa reálne výsledky s tým dosiahnuť. Že my sa naopak musíme usilovať znova o premostenie vedy, umenia a náboženstva, zjavenia rozumu a empirickej skúsenosti, lebo v tom rozštiepení je zakopaný ten pes, prečo my nevieme vydobiť tú spoločnú víziu a také poznanie, ktoré by vykresalo tú iskru mravnej inšpirácie.
Všeobecná brzda hrozná, to je jedna z mojich skúseností, je, že sa úplne oddeluje vlastne tie rozličné akoby prámene poznania a deje sa to, že sa myslenie a poznávanie obmedzuje iba na hmotný svet. Hovorí sa veda, áno, tam myslí, tam je objektívne poznanie, ale veda môže skúmať iba hmotu. A potom sa poviete, a čo duchovnosť? Áno, máme, duchovnosť to robia zase náboženstva, to je niečo iné, to nemá s tým nič spoločné. A tam sa iba verí, ale tam nesmiete myslieť. Tam sa nedá myslieť, tam iba veríte, čo bolo v tradícii a tak. A toto musí byť úplne oddelené. A sú to také dve alebo aj tri oblasti, že vlastne vedec niečo merá empiricky veľmi presne, ale filozofické vzdelanie nemá a náboženstvo do toho akoby si myslí, že tam nie je zapletené, hoci tam skryto je. Takže on vlastne tie svoje výsledky interpretuje svoj voľne. Podľa koľko vedcov, toľko teórií. A jedny merania. Filozofi, tí zase majú tisíce vzdušných zámkov, každý má teóriu, logicky konzistentnú a tak, ale odmieta ju konfrontovať s empirickými nejakými skúsenosťami. Takže je to také vo vzduchu všetko a každý má inú. No v náboženstve to isté, každý v inej konfesii, každý subjektívne. Tým, že to odmietajú aj myslenie, aj vlastne prax, zase je to len také ako fiktívne a potom je 800 kresťanských denominácií, stagnuje to, vlastne tam nie je možnosť akoby spoločne nejaké reč nájsť. Mal by som skončiť, takže čo vidím ako jednu vec, už my súhlasíme, že potreba nejaká etická obnova, ale ako to urobíte, keď na univerzitách vám sedia ľudia, ktorí hovoria, že vlastne všetko, čo je duchovná kategória, je nepoznateľné, relatívne, subjektívne a vlastne nereálne, že to neexistuje. Veď všetky tie problémy, ktoré my tu chceme vyriešiť, sú vlastne spadajú do duchovných kategórií. Či je to otázka pravdy, dobra, spravodlivosti, či všetky tie idei, ktoré majú byť čem smerodajné pre justíciu, pre spoločenskú dohodu, nejaký konsenzus, to všetko sa povie, to je nepoznateľné, to je iba otázka subjektívnej voľby a čo je pravda? A pravda neexistuje a to každý niečo iné. Tak potom vlastne my sme v situácii, kedy zlo a hmota je poznateľná, že sme v prírodných vedách, kde sa poznáva hmotné, tam sa vedia dohodnúť, môžu robiť kongres fyzici a dohodnúť sa, jak to naozaj je. Nejaký ten reálny fenomén. A v duchovnej oblasti a v spoločenských vedách sa ani neverí, že to je možné, že to sa, keď sa zídeme, to bude každý len mať nejaké subjektívne vízie a nevidíme ani cestu, že by tam, lebo neveríme, že to vôbec existuje. Že pojem spravodlivosti, neveríme, že to je platonská idea, že to je niečo, čo sa dá spoznať. A tak odraz spoločnosti je to, že zlí ľudia sa vedia dohodnúť, vedia sa spojiť, ťahať za jeden povraz, lebo sa dohodnú, majú spoločný menovateľ, povedzme dolár, koľko to hodí, každý tomu rozumie, sme dohodnutí. Ale dobrí ľudia, keď majú ušlachtilý úmysel, tak sa nevedia dohodnúť, triešti sa to, každý má iný názor, každý je v inom náboženstve, v inom ideologickom smere. A skončím tým, snáď intuitívne dotušíte, že čo vlastne chcem. Slovania, my máme svätý Cyril Komenský, Štúrovci na Slovensku, Solovjov v Rusku. My máme akúsi intuíciu, poslanie týmto smerom hľadať. Ja som presvedčený o tom, že tak ako bola na západná Európa urobila určité prírodovedecké poznanie, ktoré bolo veľkým niečím novým a to sa aplikovalo, vznikla tá vedecko-technická revolúcia, ktorá zmenila svet, že úlohou Slovanov, alebo tu zvlášť náš západných Slovanov je niečo analogické, ale skôr v tej oblasti psychologicko-sociálno-nábožensko-eticko-spoločenskej poznania, ukázať, že je možné tam poznávať niečo, na čom sa potom vieme zjednotiť, že naozaj je to tak a potom sa to môže stať aj spoločnou víziou pre konanie.
A že jak to poznanie my začneme chcieť hľadať, takže ho nájdeme a že to bude aplikované potom a vznikne akási psychologicko-eticko-mravno spoločenská revolúcia. A že východná Európa má nadanie na toto, tak ako tá západná mala nadanie skôr na tie technické veci. A keď to my neurobíme, tak to ten Nemec a Angličan určite sa mu to podarí ešte menej než nám. A potrebné je to veľmi. Takže ďakujem za pozornosť.